ďalšia vec, čo sa mi stala, mysteriózna vec, ako... Normálne som si to musel zapísať. Keď chodím zo západu stredom na východ, tak sa mi stalo sa mi to proste... Kamo, existuje dedina, alebo neviem, čo to je, asi dedina, obec, niečo také, sa to volá Bohunovo. A keď idem okolo Bohunova, tak tesne predtým, jak vyjdeš z dediny, tak stále na tej istej polohe stojí proste chlap, pozerá sa na cestu. Počúvaj, ja som tam šiel prvýkrát a všimol som si, že stal proste jak taký ten pohľad, jak vo filmoch, keď vidíš typka proste úplne v edite, stal na mieste a proste pozeral takto na auta a nehýbal sa. A prešiel som a neriešil som to, kamo, idem teraz tam znova, o 2 týždne, ten istý čas zhruba, a znova tam stal. A bol to, nechcem nikoho uraziť, proste bol to, vyzeral, pripomínal mi typka, ktorý má proste duklokovicu, keď to tak poviem, a proste, ale a kúkal sa na mňa, kamo, ale tak úplne temno a ja nechápem, takže keď niekto z vás chodí okolo Bohunova, tak mi povedzte, či si tam všimli niekedy typka, ktorý stojí a čumí na auta, alebo ho mám iba v hlave. Ja som si myslel, vieš čo prvé ti napadne, kako policajt merá rýchlosť. Tak proste pribrzdíš trošku a pozriem sa a on nemeral to nebol proste týpek, len proste mal ruky vo vreckách a díval sa a stal na mieste. A teraz znova na tom istom mieste. A ja som si naschvál zapísal tú dedinu, volá sa, čo je to nájdem, kamo. Bohunovo. Ukáž mapy alebo niečo. Počkaj, mapy. Autobusová, tu no, kamaráde. Nedá sa tam ísť na tú cestu sa pozrieť. Je tam autobusová zastávka. Dívaj sa. Tu je Bohuňovo, tu ideš po ceste a tu je autobusová zastávka a on proste tu stojí a pozerá sa. Street View. Jak dám Street View? Google mapy? No. Ale ja som niekde v piči. Ja potrebujem ísť na hlavnú cestu, čet. Je toho panáka potrebujem dať sem. No, to je asi ono. Kde stále, ja ti to musím ukázať presne. To už sa odchádza z Bohuňova. Tak to, že by to nebola tá dedina. Čo keď ja som išiel cez dedinu, ktorá neexistuje, kamo? Som bol jak vo From, vieš? No tak, tu by mala byť niekde... Čo ti jebe? Počkaj, idem tu pozrieť. No presne, som videl, že Bohuňovo, áno, to je ono. Kamo, ale to je možno nejaký... niečo tam prerobili. Lebo Bohuňovo toto tu prispísalo, keď som odchádzal, preto som si to zapísal. Ale hovorím ti, že oni to majú prerobené tam už. On stal proste na... Tam to vyzeralo, že... Tu som na zastávke, ale to vyzeralo, že je tak obrovské parkovisko, kamaráde, vybetonované a tam stal. Čiže tu keby to je... Nemôže to byť, že to je staré z nejakého roku... Chápeš? 24? Kde nám píše? Neviem, kde. Dole vpravo vidíš dátum. Snímky... No pochybujem, že to je 25. Hore píše? 24. Tak ako mohli to zrobiť, že za rok. Ale to vôbec presne nepríde, že to je táto dedina. Nie sú tam ešte iné cesty okolo? Hlavné, ale asi nie sú. Aj dole ty gumal, dole... Aha, tu 5/24 vidím. Vytvorené snímky. Divné. No tak na budúce tam pojem znova, kámo, a normálne zastavím príjom a dám mu rozhovor. Ti hovorím. Normálne dám rozhovor s ním. Počkaj, že by toto? Áno! Teoreticky to môže byť toto, lebo som si pamätal, že veľké vybetonovaná nejaká oblasť, parkovisko a nejak som si to spojil za zastávkou, ale nemuselo to byť. Môže to byť toto. Dívaj sa, no to bude ono. Tu stojí typek. Keď tam budeš... Ja som zvedavý, keď niekto pojete odtiaľto, okolo Bohuňova a bude tam stať ten typek, tak ti hovorím, že to je konečná. Alebo možno to je duch nejakého z toho domu. Ale videl som ho už 2-krát. Prepni hore. Staršie datumy. ...21. ...21... ...12. 18, není tam. 21, 23. Nevadí, ale uvidí 100, počkaj, jeden človek ho stretne tam. Jeden človek ho tam stretne, vám hovorím na 100%. V nedeľu od 12. hodine až 1. sa vyskytuje tam stojací človek. Typek pravidelne po obede na prechádzku a říká si, počúvaj, nejaký kokot úplne ve stejný dobe, kokot jezdí stejným autem a mám strach, že po mne jde. Kamo, on stojí, čakaj sa tam nižšie, on stojí takto a takto pozerá. Na auta. Chápeš, že keby bol vole nejaký proste From človek. Čeká na buď, tak actually môže byť, ale tam nie je zastávka. Proste čavo je v edite. A vyzeral proste jak... Proste taký download typek. No, ale možno není, len proste tak z diaľky vyzeral. Ale to nejde o toto, mne to len proste prišlo divné, že 2-krát ma proste zoomol, chápeš? Tú istú dobu. A keď ma zoomne 3-krát, tak ja už proste ho musím nahlasiť.